začať. Vás tu srdečne na našom novom projekte, ktorý sa volá, že Literárna kaviareň. A čo myslíte, čo si pod tým, čo si pod tým vy predstavujete ako literárna kaviareň? Čo? Čítať, lebo je to literatúra, to je to také cudzie slovo asi. Takže si budeme čítať nejakú knihu. Knihu poznáte všetci, však? Super. A kaviareň poznáte? A kto už bol v nejakej kaviarničke? Koláče tam majú, super, a ešte čo? Kávovár, akurát na končí kavička, môžete si naliať, je tam aj mliečko. Pokojne sa obslúžte, pokojne si teda dajte, ak zaspíte, zaspíte. Ak nezaspíte, tak nevadí, využite ten čas podobne pre vás. My sme si ako prvé pripravili príbeh, ktorý už možno niektorí poznáte. Je to Snehová kráľovna. Jedného dňa však niekoľko ľahkomyselných škriatkov čarovné zrkadlo ukradlo, keďže bolo pre nich príliš ťažké, vyklzlo im z rúk a škriatky sa rozleteli po celé krajine. Tie zamrzli a ľudia sa razom menili na necitlivé, kruté osoby. Niekoľko škriatkov vietor zanieslo veľmi ďaleko. Nazerá to. A v oknách zanecháva potom krásne, ľadové obrazce. Au! Nasledujúce ráno, keď bolo všade plno snehu, sa Kaj vyrútil zo sánka nebom a hľadal, aké by kde postváral šibalstva. Náhle okolo neho prevrčali veľké biele sane a Kaj sa aj rýchlo zozadu chytil. Sane s tichým svišťaním zmizli a s nimi aj Kaj. Leteli ulicami ako vietor a nakoniec vyšli z mesta do šírej krajiny. Presne tak Snehovej kráľovnej patrili tie obrovské sane, do ktorých sa zachytil aj Kaj, pretože mu ostal čriepok v srdiečku a zamrzlo mu srdce. Prišla až k brehu, kde k nej prihopkal veľký čierny krkavec. Krkavec? Videli ste už niekedy krkavca? Nie. No a tak potom, kto to pricupkal? Kto vie, keď ste nevideli krkavca? Ako asi vyzerá? Je väčší ako vrabec? Vrana. Ako vrana. Aké farby? Na hore, na nose je vtáčikov zobák, áno, je to vtáčik. A čo myslíte, aký zvuk vydáva taký krkavec? Aj sa tak volá, lebo vydáva podobný zvuk, ako sa volá krkavec. Čo robí? Krka. No a skúste to, skúste byť krkavec. On je taký zlomyselný, tak viacej. Krá. Ako vrana trošku taký, skúste. Krá! Krá! No, skúste. Skúste teraz vy. Krá! Super! Pozdravujem ťa, dievčatko, kam ideš? Skúsme. Krá! Krá! Pozdravujem ťa, dievčatko, kam ideš? No, poď, neboj sa nahlas, skús. No, ale vydýchol si to, dobre, tak ja to poviem a ty si vydýchneš, dobre? Pozdravujem ťa, dievčatko, kam ideš? Super. Nemala však z neho strach. Zdal sa jej milý a tak mu porozprávala o Kajovi. Myslím, že som tvojho priateľa videl, krá. Tu nedaleko sa mladík oženil práve s princeznou a mohlo by to byť tvoj Kaj, krá. Vyskúša, ako môže spať princezna. Tak to spí princ, ako spí. Tak to môže spať princ, dobre? Alebo aj princezna. Tak, majú asi zavreté oči, či majú otvorené oči? Zavreté, tak skúsme, ako že spí princezna. Sú. Ale nebol to jej Kaj. To už sa prebudila i princezna. Gerda poprosila princa a princeznu o odpustenie.
Úbohá Gerda svojho Kaja nenašla a navyše bola už unavená a hladná. Nasledujúce ráno sa Gerda vydala ďalej. Od princa a princeznej dostala teplé oblečenie a zlaté sane zapriahnuté do krásneho veľuša. Jej ďalšia cesta viedla do lesov, ale po chvíli ju zazrela banda zbojníkov. No, presne, zlaté sane a banda zbojníkov. Mami, mám dve tyči fienu. Zbojnícke dievča videlo v Gerde svoju kamarátku. Zaobchádzajte s ňou vľúdne, prikázala lupičom. Zostane so mnou. Pomôžeme im. Ale ideme to na to. Jak Lado. To sú cencúľe, on je taký cencúľovaný. Tak, ale nebude to také jednoduché, ani pre Gerdu to nebolo jednoduché, však. Čím všetky musela tá Gerda prejsť? Bola jej zima, bola hladná, smedná, vyčerpaná a musela chodiť aj po ľade, po snehu. Bolo to príjemné, si myslíte? Nebolo. Takéto drievka, pozývajte sa. Dostala sa k potoku, kde stretla krkavca. Takže a sneh k zbojníkom. A sneh, ako vieme, je nepríjemný. Tak, čo poviete, odvážite sa na takúto cestu? Áno. Áno. Tak poďme na to. Výborne, môžete ísť ďalší. Tak, super. Tak, a môže skúsiť zobrať ten spod. No, to nie je úplne. Výborne, podarilo sa nám to. Super, vyslobodili sme Kaja aj Gerdu. Super, detka. Až na samý okraj Laponska, kde už prišla jar. Tam už boli deti v bezpečí. Keď začuli postolné zvony, vedeli, že už sú blízko domov. Babička, babička, volala Gerda. Konečne sme späť. Vedela som, že sa jedného dňa vrátite domov. Plakala dojeť. Potom si spoločne sadli a rozprávali babičke, čo všetko cestou prežili. Nemusíte sa hlásiť, už nie si v škole. To je také zakorenené. Osobový. Osobový bol, potom bol osnovnom. Priateľstve. Ohrade. Ohrade. A osnovné. Áno. A aj o tom, že keď ste dobrí priatelia, tak aj keď sa tomu druhému niečo stane, vy ste aj tu na to, aby ste tomu druhému a aj Snehovej kráľovnej. Ideme na to. Výborne, tak ideme na to. My vám to posunieme trošku ďalej, aj vám niektoré hry vysvetlíme. Počkajte trošičku. Tu máme číslo. Áno, toto máme plániky. A tie plániky si môžete zmeniť, ako sa vám bude chcieť. Dobre? Dobre, lavrinky potom. A idem vedľa nás. Podaž mi lavrinky. Super, ideš na to. A môžete sa to hrať dvaja. Ďakujem.
pravda, že dám ti lepidielko. Jo, zavol. A my čo budeme robiť? Nech sa páči, tu budeš chcem krumpliček, poď. Môžeš zobrať lyžicu. Tak, tam je lyžica. A môžeš ísť na ktorá si ty vyberieš? Perfektne, super. A poneli a pozri, že bielý sneh uliačí. A zachránime ešte druhého, ešte im dajme snežiť. To je ono. Môžem vám pomôcť? Áno, to je veľa. Super, všetky tam padli. A to som Huliaka. Môžeš ti tu dávať zemi školu, lebo ona je to veľmi správy. Padlo. Padlo však. Ešte sú.